Nechaj to na mňa, ja viem, čo robím. No, neverím, ale dobre. Som zvedavý, ak ma budete za toto hodnotiť, lebo skoro som s tom nič nerobil. To ja niesť nebudem, to je urážka. Čo si čakal, že zaboduješ, keď ti to žena varila? Nie je, v podstate čo hodnotiť. Vyzerá to ako niečo z podrážky, moc nechcem hovoriť čo. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.